dobrý. U mňa. Tak, dobrý, poď. Poď sem ti hovorím. Jak się zawołam? Chodź. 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 Chodź domu. Chodź. Chodź sem. Chodź domu. Chodź. Chodź. Chodź sem. O, Fesiak, no. Však ty šiel blízko, tam to šiel až vyšlo chytil. No ďalej, neviem, kde beháš. No tak potom nie, asi dole bolo. Ale není to pre mňa, Miki, není to pre mňa. Nechal by si to pre nemôžete. Ty sa pál a ideš do ryti. Už to mám telefónu. Čakaj. Povedala sem. Ty nevieš poslúchať. Našiluj, láhnuť. Miesto. Keď ťa ten pes kúsne do krku, tak ja ťa zachraňovať nebudem. Ty mi vypadneš odtiaľ.